A dneska máme takú ilumináckú tému vitamíne C a prišiel k nám do štúdia virtuálneho aj Peter a keď uvidíte, ako je oblečený, tak budete chápať, že aj on je iluminát. Vlastne všetci sme ilumináci, že Peter Zdravia všetkým posluchačom. Dneska máš strašné kvádro nahodené. Ty si to uviedol, že bude to téma, kde sa budeme baviť o tom, že prečo sa nedostane na svetlo sveta mnoho vecí, konkrétne dnes dávky vitamínu C. Tak som si povedal, že vieme, kto to aj momentálne ovláda a keďže to trvá už stovky rokov, tak vieme, kto za tým aj je a kto nedovolil a budeme sa tak trošku o tom baviť. Takže som si zobral to, čo narýchlo som našiel. Ale čo chceš, dobrý vohos? By som ťa nespoznal. No. Tak vieš, ja mám aj agentúru, robíme showky rôzne, tak ja mám veľmi veľa rôznych ohozov. Máš kostýmy všelijaké? Kostýmy, klobuky, všetko možno. No ale ty si nás dneska prišiel prekvapiť s informáciami o vitamíne C. Začneme to trošičku tak širšia, pretože mnohí sú si vedomi toho, že niekedy existovala choroba, ktorú volali skorbut a mnohí si to spájajú s námorníctvom, s moreplavbou. V ich záujme nebolo to, aby tí námorníci pojedli povedzme nejaké pomaranče, citróny alebo podobné kyslé kapusty. Tí to potrebovali prepraviť niekde a nie nechať im to, aby to oni zjedli. Taká prvá zmienka, ktorú ja som našiel, bola z roku 1535, keď francúzsky moreplavec Cartier robil expedíciu do Newfoundlandu a vtedy mal okolo 110 členov posádky a veľmi veľa ľudí mu pomrelo a zastali niekde na jednom ostrove, kde domorodý Indián tiež mal s tým problém a jeho súkmeňovci alebo tí iní domorodci dali piť vývar z ihličia, pôry stromu a on za 10 dní sa z toho dostal. No a ten moreplavec, ten Cartier, keď sa vrátil do Francúzska, vypovedal o tom objave, že akým spôsobom dokázali vyliečiť tých preživších jeho ľudí a samozrejme aj jeho samého. No lenže tá lekárska komora, o ktorej sme tu na začiatku rozprávali, áno, tá ho vlastne vysmiala, pretože to nebolo niečo, čo bolo zaužívané, takže tí mocepáni aj v tých kruhoch lekárov boli veľmi mocní. No a ďalší bol taký známy Francis Drake v roku 1570, alebo Sir Richard, alebo Hawkins, veľmi známy, Lancaster a tak ďalej, ktorí prišli na to, že niečo by mohlo tým moreplavcom pomôcť z tej zákernej choroby. No a oni už potom si vozili citróny. Lenže o pár rokov neskôr, keď ten Hawkins zomrel v roku 1622, tak zrazu v tom kráľovskom loďstve sa zakázalo používanie citrónov. Takže už niekoľko rokov oni z toho boli kvázi akože vonku, ale opäť začali umierať a tu vidíme na tých obrázkoch z tej doby, čo sa kreslilo v tých lekárskych záznamoch, že ako vyzerali tie ochorenia. Oni ich často považovali za nákazlivé, pretože nevedeli, že dneska mal problém jeden a zajtra už druhý a potom tretí, štvrtý. Takže si mysleli, že to je nejak nákazlivé a napriek tomu, že mali to citrusové ovocie naložené na niektorých lodiach, tak nedovolili im to užívať, ako som už vravel. Ale toto je veľká debata aj pri carnivore. Hej, že keď niekto je mäso, tak všetkých tam strašia to, že pozor, že vitamín C, že nebudeš príjmať vitamín C, lebo vlastne neješ nič, iba živočíšne produkty. A tam sa to nejako není pravda.
No, lebo v karnivore máte, ja nie som karnivorista, ale snažím sa jesť tie zdravé živočíšne mäská, k tomu nasýtené tuky a ďalšie veci, ale to neznamená, že ja si sem tam nedám nejaký sacharid, nejakú mrkvičku, nejakú zeleninku, zelené niečo a tak ďalej, takže mne to tvorí doplnok, čiže nemôžem o sebe hovoriť, že som ani karnivorista, ani nie som nejaký úplný zástanca nejakej ketogénnej výživy, nie že zástanca, neprevádzkujem to na sebe, pretože keď má niekto problém a príde za mnou, tak mu to odporúčam, lenže pri tom karnivore tam sa papá aj, alebo jedia sa vnútornosti, hlavne od tých zvierat, čo sa voľne pasú, však ich pečeň. Tak. A tá obsahuje množstvo vitamínov. Čiže tam je to celé, jak by som povedal, ten kľúč, že prečo tí karnivoristi nemajú problém. Ak robia všetko správne, samozrejme. Tak, ale to chcem aj povedať, že toho vitamínu C síce tam je, ale není ho dostatok. Ale sranda je, čo tiež vlastne som čítal, je to úplná konšpiračná teória, ale že ty, pokiaľ neješ sacharidy, hej, že ty, keď konzumuješ veľa sacharidov, cukrov a tak, že oni majú podobnú štruktúru ako vitamín C. A preto vlastne aj ľudia, ktorí sú obeznejší a takto, že bývajú aj častejšie chorí a tieto všetky veci okolo toho, lebo nemajú dostatok vitamínu C, lebo ich telo požiera ten cukor a keď dojde cukor, požiera vitamín C. Ale karnivoristi tým, že nejedia tie sacharidy, tak oni majú optimálne vstrebávanie toho vitamínu C. Ale zase ja som tiež zástanca karnivor, ale nie ako životný štýl non-stop stále proste si odopierať. Ako liečebnú formu. Ako liečebnú formu alebo formu, keď sa chcem očistiť a to je dobrá kombinácia aj s tým prerušovaným pôstom. Áno. Keď to skombinuješ, je to krása a ako očista a ten zresetovanie toho imunitného systému, črevného a všetkého. A skôr by som to prirovnal k takej eliminačnej diete, lebo po karnivor je ideálne začať s tým, že keď niekto skončí to karnivor, dá si ju 2-3 mesiace a potom začne zaraďovať, ale pomaličky, hej, že keď niekto zaradí rýžu, tak nech je rýžu 2-3 týždne a nech sa pozoruje, že čo to s ním spraví. Zistí, že nič, výborne, nech pokračuje. Dá si fazulu, dá si čokoľvek, hej. A ako náhle mu niečo začne vyvolávať nejaké problémy, vyhodiť proste. To ten človek nemá čo jesť. Toto, čo ty hovoríš, je vlastne popísané v tej knihe Plant Paradox, po slovensky alebo po česky, neviem presne, ako sa to volá, ale Gondry sa volá autor, tuším. Ja som čítal tú knihu, hej. Hej, takže on presne o tom hovorí, že začnite úplne prísne s nejakou nízkosacharidovou stravou alebo paleostravou alebo podobne, vyhoďte všetky tie plody, ktoré obsahujú semiačka, kde sú tie lektíny, to minule sme sa o tom rozprávali. Každé jedlo, či v reštaurácii, či doma, väčšinou pripravujú alebo za pomoci oleja nejakého. A keď aj nie, tak papajú napríklad bravčové mäso a šviňa toho teda spáše hodne, čo sa týka rôznej kukurice, zemiakov a podobných vecí, ktoré obsahujú omega-6, čiže v telách tých ľudí, ktorí sa takto stravujú, aj keď si myslia, že zdravo, lebo sú na nejakej celozrnej strave, tak majú veľmi veľa zápalov v tele. A každý zápal v tele, to si potom povieme a ukážeme, spotrebuje veľmi veľa C vitamínu. A preto u tých ľudí, ktorí, ako ty si vravel, že nie sú na karnivór alebo nie sú na ketogénnej výžive alebo niečo podobné, tak potrebujú enormne viac C-čka na to, aby boli zdraví. To len v predstihu, ale ešte si to zopakujeme. Čak je dobre si to vyjasniť na začiatku. Ale predtým, než ešte budeš pokračovať, máme tu jednu otázku od našej stálej sledovateľky. Bea sa volá. Žije v Taliansku, teda pokiaľ si dobre pamätám. A ona sa pýta, že chcela by som sa spýtať Petra, spýtať, či by pán Peter nerozmýšľal svoje produkty do zahraničia asi posielať. Jeho produkty sú super, mohla by som mu aj robiť reklamu v našej skupine v Taliansku. Ďakujem. Skúšali sme zazmluvniť, lebo my posielame cez GLS-ko. Tí, ktorí nepoznajú náš obchod biopotravinyraj.sk alebo aj biopotraviny.sk.
len je to pre nás veľmi také náročné, aj sa to predraží, to poštovné. Ja viem, že tí západniari by s tým nemali problém, lebo oni majú tie príjmy oveľa viac. Robia to niektorí tak, že si nakúpia u nás a potom to posielajú von, už ako rodina to zašle. Ja by som ešte prebral tú históriu a potom prejdeme na to, čo sme už načali. A tam ďalšia taká známa situácia, ktorá nastala v roku 1734, bola o tom, že na tých Shetlandských ostrovoch pri jednej plavbe vyložili námorníka, ktorý už takmer zomieral, lebo opäť, ako to tam mám napísané, že mysleli si, že má nejaké nákazlivé ochorenie, čo neskôr potom sa nazvalo skorbut. On vôbec nemohol chodiť, lebo už tak jak v tej tráve sa plazil, on zo zúfalstva jedol tú čerstvú zelenú trávu. A začal sa cítiť vždy lepšie a lepšie a po čase, keď akože už bol fit, ho našla iná loď a dopravila naspäť do Londýna a keď on rozprával tie svoje príbehy, tak škótsky lekár James Lind ho to veľmi zaujalo a začal zhromažďovať rôzne dáta a zisťoval, čo vlastne tí námorníci, ktorí majú problém, jedia alebo nejedia a tí, ktorí nemajú problém, čo jedia navyše. A tak vlastne pochopil súvislosť medzi nejakými citrusmi, to sa ešte nevedelo, že tam je nejaký C vitamín, to bolo až neskôr. Ale tí, ktorí mali dovolené jesť tie citrusy alebo kyslú kapustu neskôr, tak tí sa vracali bez nejakých tých chorôb. A ten Lind, čo ma iba napadlo, iba taká otázka rýchla k tomu. Ano. Nechcem ťa prerušovať, ale napríklad o námorníkoch sa vie, že oni slopu. Ne? Aj slopali, akože, že popíjali. A sranda je to, že napríklad vo víne ten vitamín C je, akože prirodzene. Hej? Ale oni asi pili iba rum, že? To vie, čo pili a keď pili rum a bol sladký, tak cukor je ďalší vlastne fatálny ničič organizmu. To je tak isté, jak vojaci. Čo sme sa učili na škole, že nosili ovoz vo vačku. A keď boli hladní, tak oni celý ten ovoz chrúmali, tak jak kone. Ale tým, o ktorých sme tu rozprávali na začiatku, hej, tým bolo úplne jedno, že koľko vojakov zomrie postrelením alebo koľko zomrie na podvýživu, to bolo jedno. Hej. Tam šlo o depopuláciu a niečo iné. Takže to sa neriešilo a nikdy sa neriešila zdravá výživa. Zdravú výživu mali len tí, o ktorých my dodnes nevieme. Stačí odísť do Anglicka, na Kráľovský dvor. Tak viete, že tam sa varí len v medených riadoch, že tam majú svoju biozáhradku a tak ďalej. No čo budeme rozprávať? Ale ľuďom do supermarketov tlačia všetky tie spracované potraviny, kde je plno sacharidov a plno ečok a plno všetkého možného. Takže my sa nemôžeme čudovať, že tí ľudia sú chorí. A to isté bolo predtým. Aj keď aj sa urobili nejaké experimenty. Napríklad ten Lind. On nebol veľmi taký známy, ale on robil viac experimentov a potom vydal aj tú knihu, ktorú tu vidíte. Nebudem to čítať po anglicky, aby nás neblokol YouTube. Tak poviem, že je to pojednanie o skorbute. A ako som spomenul, že jeho ignorovala tá veľa vážená medicínska spoločnosť, lebo on nebol ani bohatý, ani významný, ani známy. A on chudák po niekoľkých rokoch vydania knihy konštatoval, prečítam jeho citát, že niektorí ľudia sa nedajú presvedčiť, že vážna choroba sa dá vyliečiť tak jednoducho. A skôr by prijali nejaký pompézny, zlatý, antiskorbutický elixír. A až v 3. vydaní jeho knihy v roku 1778 sformuloval postup, ktorý hovoril o tom, že keď si tí moreplavci zoberú so sebou malú flaštičku, no veľa malých flaštičiek, ale neplnilo sa to do veľkej fľaše, ale do malých, čiže najviac politrové boli odporúčané ním. Po hrdlo to naplnili tou čerstvou vytlačenou citronovou šťavou, nejakým spôsobom nezohriatou, aby sa ten C-vitamín tam neničil. A navrch doliali zastudená lisovaný olivový olej.
tým sa to vlastne určitým spôsobom zastabilizovalo, lebo my vieme, mnohí tu hovoria, že citrón je aký dobrý proti plesniam a proti všetkému možnému. No nechajte rozkrojený citrón vonku na kuchynskej linke, vám splesnivie takisto. Tak preto sa tam dala tých pár kvapiek olivového oleja. Ten olej vytvoril taký konzervačný film, zaštuplikovalo sa a ešte to zalialo sa voskom. Takže tým pádom nedovolilo sa tomu, aby tam bol nejaký prístup vzduchu, kyslíku, aby nedochádzalo k oxidácii. No a James Cook, ktorý je už veľmi známy všetkým, on to naštudoval, túto knihu, a na svojich výpravách vedel, ako udržať svoju posádku v zdraví. Lind ešte žiadal admiralitu, aby mu dovolili vykonať ešte jeden experiment na jednej dlhodobej plavbe britskej flotily a citrónová šťava zaznamenala obrovský úspech. Ale Lind nedlho na to aj zomrel. Mal síce 78 rokov, čo bolo na ten čas celkom dobrý stav, takže asi konzumoval aj on ten C vitamín z nejakých tých citrónov a podobne. No a až po rokoch pod vplyvom tohto experimentu kráľovské námorníctvo v tom roku 1795 konečne zaviedlo tú prevenciu skorbutu, ktorá sa objavila byť veľmi účinná, a prikázali každému za uncu citrónovej šťavy denne povinne prijímať. Asi okrem toho rumu, čo si spomínal. A to sa stalo, si predstavte, až 42 rokov po vydaní tej Lindovej knihy. Takže keď sa nad tým zamyslíme, ako dlho sú veci, ktoré mohli zachrániť životy mnohých ľudí, odhaduje sa, že ja som na začiatku povedal 2 milióny, ale len z tých námorníkov, ktorí boli v tomto čase tí moreplavci, sa odhaduje, že bolo okolo 100 000, ktorí zomreli na skorbut a nemuseli zomrieť. No, a táto ignorancia pokračuje a pokračuje a pokračuje. No, lebo vlastne ty, ak si povedal, aj tí vojaci a tak, pre nich sú to iba čísla. Vieš, ten človek, ktorý ide do tej vojny, on musí odniesť určité náčiní a im to je úplne jedno, kto tam bude zomierať. Jasné, na ceste späť naverbovali nových. Presne tak, dali im zlatý dukát a oni sa z toho tešili. A to isté aj v Ukrajine. Na Ukrajine teraz, čo je tá vojna, tak tam tiež, ak tam bojujú za peniaze nejakí legionári, nejakí proste, jak sa to povie, tí profesionálni vojaci. A je to všetko iba nejaká show, kde proste zomierajú ľudia a je to proste masaker. A ja vôbec nechápem, ako my v tejto dobe to vôbec môžeme tolerovať. A ešte sú ľudia, ktorí si budú dávať ukrajinské vlajočky, ruské vlajočky a budú sa tu rozdeľovať. Proste to je celé nonsens. Aj ten Izrael. Ale to sú presne ľudia, to je tá ľudina, ktorá nechápe tú hru, tú vyššiu hru. Áno, znova zopakujem, vyššiu hru tých šachistov, ktorí s tými obyčajnými človečkami hrajú tam ten šach a každému dajú nejaký iný level, niečo iné na tie výložky, aby sa cítili viac dôležití, ale v podstate ten v tom klobúku, keď ide hrať ten šach aj sám so sebou, je úplne jedno, že či ťahá s bielými alebo ťahá s čiernymi, on sa vždy na tom len baví na tom šachu. A toto nechápi ľudia, lebo oni si myslia, že to je nejaká konšpirácia, že nás niekto ovláda, že roky, desiatky, 100 rokov poťahujú s tými figurkami a ako náhle oni sa rozhodnú, že niekde vytvoria nejaký konflikt, lebo kvôli niečomu chcú získať to územie, áno, aby to patrilo im a nie nejakým domácim, tak im je jedno, že ktorú stranu budú podporovať. Čím viac zúčastnených tých vojačikov tam budú podporovať, tým budú mať väčší odbyt všetkého možného, tým viac ľudí sa zlikviduje a tým ľahšie budú ovládať to dané územie. Ak to nepochopí toto, že im je to šuma fúk, že či zomrú bieli, alebo čierny, alebo vyhrá biely, alebo čierny, a to hovoríme o dvojrozmernej nejakej hre, ale to je rozohraté na n-rozmernej úrovni. To sú také veci, do ktorých bežný človek absolútne nevidí a ani nechce vidieť. V tom je
pes zakopaný. Pretože oni to nastavili vynikajúco. Ty si zober, že teba prinútia chodiť do roboty na to, aby si vôbec mohol fungovať a žiť. To najprv do školy, aby ti vymýli mozog. Najprv do školy, aby ťa nastavili na to, že musíš poslúchať, musíš dostať dobrú známku, budeš ohodnotený, následne pôjdeš do roboty, kde ťa budú takisto ohodnocovať a ty budeš zbierať tie známky. Pripravíš sa na to a ty nemáš ani čas rozmýšľať nad tým. Teraz, čo sa dejú veci na psychiatrii, ľudia, ktorí tam pribúdajú a za veci, za ktoré tam pribúdajú, ľudia nevedia spať. A to, ja vám môžem iba povedať, úplne s kľudným svedomím, bude to ešte horšie. A k tým iluminátom a všetkým týmto smradom, čo sú, tak oni skončili. Pretože oni rozohrali, jak ty si povedal, oni rozohrali 5D šach, ale nevedia hrať poriadne 3D šach. A im sa to teraz celé rozpadá a ja som za to strašne vďačný a vďačíme za to všetkému stvoriteľovi, že my sme presne v tom období, keď uvidíme ten pád a ten pád je strašne blízko. Ja som sa rozprával s viacerými ľuďmi a proste to cítiš to v kostiach. Ale to už si sa rozprával asi s človekmi. S človekmi, prepáč. A všetci, teda ne všetci, ale veľa z nich to cíti, že niečo príde. Nevieme to vysvetliť, čo to bude. Mimozemšťania to nebudú. Hej. To sú iba... No budú, však Blue Beam už je na takej technológii. Dobre, ale ja sa bavím o reálnych... ľudí nebudú ukazovať. Ja sa bavím o reálnych mimozemšťanoch. Hej, akože teraz to už prezentujú aj v tom americkom kongrese, či kde to bolo podmorské, neviem čo. To nie sú mimozemšťania. To, že sú pod morom, neznamená, že sú to mimozemšťania. Hej. Takže a oni pripravujú vlastne nás na niečo a ten človek, on to nevie strebať. A preto vlastne to, čo sa deje aj teraz v tých psychiatrických chorých pacientoch, čo sú, všetci tam idú, všetci sa vracajú, nezvládajú to, pribúdajú noví, nevedia spať, toho im vznikajú tieto, lebo konečne sa začínajú prebudzať a oni sa ako keby vtelujú do tohto sveta, ktorý vlastne v skutočnosti je a oni to nevedia vstrebať. A preto sú všetky tieto problémy. Ináč na Sataníre bolo tiež teraz tá koučka Spánková. Odvysielali chalani, čo nahrali. A ona hovorila, že to je katastrofa. Proste ľudia nevedia spať. Ja o 10:30 auf Wiedersehen, majte ma radi, spím jak bábätko. Udržiavať ten cirkadiálny rytmus, to je jedna z veľmi dôležitých oblastí toho, keď chceme byť zdraví. Ja si to ešte, poviem pravdu, neviem ukočírovať, pretože ja som bol vždy nastavený, keďže som robil v divadle vedúceho zvukovej prevádzky, však vieš, že hrávam akcie, či už svadby a podobné veci. Takže ja som bol skôr nastavený na toho nočného vtáka, ja som robil v rozhlase a v podobných, takže mne sa to dosť posunulo. A to som ešte nevedel o tom, aký je dôležitý ten spánkový rytmus a všetky tie veci v tom čase, hej, v tých 80., 90. rokoch a podobne. Až potom, keď som sa tomu začal tak intenzívnejšie venovať, ale som zistil zrazu, že ja mám tak posunutý ten rytmus, že sa na to neviem naladiť a len na silu chodím spávať skôr. Ale určite to odporúčam každému, aby o tej 10:30 už bol vo vodorovnej polohe. No, ja mám preto absolútne také žalúzia, čo sa napevno stiahnu. Ja mám v izbe takú tmu, jak v noci. Tam nič nie je. Máš televízor? V spálni? Tam, kde spím, tak kde je. Dobre, ja sa len pýtam. Nie, tam všetko ide preč. Ja mám spálňu natretú grafitovou farbou a to je uzemnené, aby ani nejaké elektromagnetické vlny neprenikali. Ja mám že grafenom. Nie, grafitom. Že pane Kainšmetke. Ale napríklad ja mám striebornú plachtu pod madracom, ktorá je uzemnená na kolík. Čiže také veci, čo viem si ovplyvniť, to si ovplyvním a potom nemám problém napríklad, keď idem spať pozde v noci, že spím aj do 9. alebo trebárs aj do 10. keď som šiel spať o polnoci, aby som sa tých 8 hodín pospal, lebo ja mám absolútnu tmu. No, ale myslím, že to nerozoberajme, lebo to nikomu neodporúčam. Čo, ja to robím preto, lebo... No odporúčam všetkým.
No, ja myslím, neodporúčam spať pozde. Absolútnu tmu som si zariadil preto, lebo keď som chodil z nejakej akcie večer s aparatúrou, to ešte ani nevykladám, to nechám v aute, to vykladám až na druhý deň a hneď idem do postele, ale aj tak je tam posún. No, jasne. A to, často sa stane, že zo svadby prídem domov a už vítam slniečko. Ale to ináč, tá 100% tma je nesmierne dôležitá. Ja som pozeral vlastne aj takých vedcov a oni robili pokus, že napojili tých ľudí, keď spia, na všelijaké aparáty a rozmiestnili im všelijaké senzory a svietili na nich iba svetielkom z diaľky a že to už dokáže, že normálne, že ty vlastne vnímaš cez kožu tie fotóny, či jak sa to volá, svetelné a že vlastne to ťa dokáže vlastne dať do štádia, kedy ty nedosiahneš hlboký spánok. Ten hlboký spánok, ten je najdôležitejší. Tie všetky ostatné, ja hovorím, že to je, vieš, ako keď si, nechcem to povedať, lebo to bude aj vulgárne, ale keď vlastne spíš a nemáš hlboký spánok, to je ako keby, že si mal sex a nesexoval si. Hej, tak ja to k tomu prirovnávam. Proste pre mňa je alfa omega mať minimálne tú 1,5 hodinu hlbokého spánku. Jak som začal užívať čagu, tak sa to hneď predĺžilo, ale keď ja mám hodinu, tak som nešťastný. A počúvaj ma, optimum, čo hovoria lekári, sú 2 hodiny hlbokého spánku a ja mám suseda, on si kúpil hodiny na meranie spánku, že koľko sa hýbeš a tak. A on došiel za mnou a hovorí, že spal som 10 hodín. Že ja hovorím, že to je super. A koľko z toho si mal hlbokého spánku? On že počkaj, kúknem. Vieš, kúkol a že 10 minút. Ja hovorím, to si nemusel ísť ani spať. To je na čo dobré. No, ja nie som zastancov ani tých hodiniek, takže ako na pokus je to dobré, ale mať to stále na ruke v žiadnom prípade, lebo to je bluetoothovo spojené s mobilom a to ti stále ožaruje. To áno, ale keď už máš nejaké normálne hodinky, jak ja, som dostal od Ferryho na narodeniny. Oni majú aj takýto laserový zameriavač. Počkaj. Vidíš? To sú veľké veci, ale ty si vieš na tých hodinkách nastaviť, že o 10:00 chodíš spávať, všetko vypni. Čau. Áno, vtedy, keď úplne vypneš a on len zaznamenáva a potom ráno sa napojíš zase na mobil, alebo jak to máš, tak to je druhá vec. Ja to mám, aj keď som mal tie Samsung Galaxy Watch a všetky tieto, na všetkých sa to dá nastaviť, že ty proste ideš spať, vypni, nedávaj upozornenie, nič, mňa nezaujíma nič, mňa zaujíma iba to, aby som sa vyspal. A ja si ten spánok merám, lebo ja som na to uchylák, jak ty na plachty a zatmavenie, tak pre mňa je najdôležitejšie to, koľko vlastne sa vyspím hlbokého spánku. Mňa ten ľahký nezaujíma, to je nič. To je, ja kebyže môžem spať, že iba 2 hodiny hlbokého, ja som to skúšal, ináč dá sa na to dopracovať, že sa natoľko vyčerpáš, že si láhneš a ty ideš hneď do hlbokého spánku a spíš v hlbokom aj 3 hodiny. Hej. Ja mám veľa rôznych meracích prístrojov, s čím si všetko meriam. Hlavne nízkofrekvenčné žiarenie, lebo to není problém. A takýto, čo som teraz ukázal, aj požičiavam v obchode u nás. Na predajni môže si to niekto zapožičať, keď si to nechce kúpiť. Ale ja mám aj jeden doma, lebo keď niečo uzemním, mňa to veľmi zaujíma. Napríklad len napojím mobil na nabíjačku a už tento pišti do červená. A keď nie je na nabíjačke, nepišti. Hej? Takže on meria viac druhov žiarení. A to je to, že... Ale kamaráti majú aj vysokofrekvenčné merače, hej, tie sú už dosť drahé, takže ja ho doma nedržím. Ale... Vieš o tom, že aj toto, obyčajné káblové sluchátka, robia mecheche? No jasné, mám ti ukázať, aké mám ja, počkaj. Ospravedlňujeme sa divákom za to, že neriešime iba vitamín C, ale ja chcem aj povedať tak to, iba Peter... Ma viac nebudú pozerať. Počúvaj, ne, však budú, prečo by nepozerali, ale ja chcem aj povedať to, že... sa odklonujeme od témy, ale keď už si to začal... Však ale jasné, však keď je debata, tak sa debatí, ale ja chcem povedať iba ten paradox, že čo niekedy mi niekto napíše v komentároch, že Majky, mal by si sa Petra viacej pýtať všelijaké otázky, že určite tomu všetkému nerozumieš, hej, tak takéto mi napíšu. By to bolo vidno. A potom... Vidno to? Počkaj, ja som to neukazoval, ale chcem iba povedať, že napíšu mu, že málo sa ťa pýtam, hej, alebo že potom, že furt skáčeš hostovi do reči. Ani tak, ani tak. A viete, čo vám poviem všetkým? Nechajte mňa si to robiť po svojom a keď sa vám to nepáči, tak ja neviem, proste ja to robím, ja sa bavím
Ja som to aj hovoril mojej žene, že ja proste si žijem teraz v podstate svoj sen, lebo ja sa bavím s veľa rôznymi človekami, hej, o rôznych témach a všetko sa mi to tak pomaličky pekne spája. Ja viem, že veľa z vás nepozerá všetky moje streamy, niekto si povie, že chce iba plochú zem, alebo niekto chce iba Tartariu. OK, to je vaša voľba. Ja chcem povedať, že som iba vo výhode, pretože ja každý jeden stream musím absolvovať a koľkokrát si ho ešte musím pozrieť druhýkrát, kvôli tomu, že ho musím nastrihať. A to sú prínosné informácie. Každý jeden stream. No ale vrátim sa k tým sluchátkam. Hej. Som ti chcel ukázať, že aké. Pozri sa. Neviem, či to bude dobre vidno. Počkaj, ja to skúsim takto. Pozri sa. Máme super modernú technológiu. Pozri. Takže tu je vidieť, hej, tu sú repráčiky, čo ukazujem s prstom. A stadiaľ idú rúrky. Čiže mne do ucha, keď už nechcem nikoho rušiť, tak idú len rúrky so štuplikmi a tým pádom moja hlava nie je medzi dvoma drátmi, čiže lebo slúchatka zároveň slúžia aj ako anténa. To máš profesionálne odposluchy, jak pozerám. No, samozrejme. A predávame to aj na našom e-shope. A sú na USB alebo na... smiešných pár eur. Je to USB či klasická 3,5 mm sranda? My predávame klasické, ale už budem musieť zohnať aj USB-čkové. Ako toto mám dodávateľa, takže to berem už roky. Ale objednám 10 a niekedy sa to nepredá za mesiac a niekedy je to za deň preč. Hej. Ťažko povedať, že neviem, v akom množstve to mám objednávať. A možno, že objednám aj USB-čkové, lebo čím ďalej, tým viac mobilov už nemá. Hej, už nemá podľa mňa už majú iba nejaké tie čínske, tie Huawei a takto, ale tie No ja napríklad veľmi ťažko som hľadal mobil, ktorý má aj. Lebo keď som napríklad vonku v záhradke a podobne, tak niekedy si dám repráčik na Bluetooth, aby som počúval tvoje streamy. Iné. Alebo samozrejme veľa sa učím aj od zahraničných, pretože to zdravie to vyžaduje neustále. Hej. Ja používam... A samozrejme aj konšpiračné teórie. Jasné, ja používam ne tie zdravé, mám jedny takéto, to sú bluetoothové a potom mám takéto. Toto nemáme ani v domácnosti, to má zákaz. No, a používam tieto dvojo, ale pre mňa to je... Ale to sú repráky či sluchatka? To sú sluchatka, hej. Aha, nie, ja mám reprák. Mám reprák, ktorý je v záhrade položený na klatiku a aj susedia majú možnosť počúvať to, čo ja sa učím. Hej, ale to ja používam vyslovene iba, že keď cvičím alebo tak, to je tak hodinka do dňa, lebo keď cvičíš s telefónom, akože by som mal mať ten kábel, to ja nedávam. Takže mám takéto, to sú tie klasické, tie Samsungy a potom mám takéto šlehy, to máš aj s displejom. A ja viem, že to není zdravé, ale víš čo viem? Že Majky vydrží. No. Majky znese hodinu Bluetoothu. Vieš? Lebo napríklad ja netelefonujem, že si prikladám telefón alebo takto. Čiže ja keď telefonujem, buď som na hlasitý, alebo takto cez sluchatka, keď je dlhší hovor, tak si dám. Hej, ale... Ja viem, že to není zdravé, hej. Ani Wi-Fi nám nie je zdravá. Ja keď vidím niektorých, že to majú celý deň na uchu. Toto. A ja hovorím o tých kuriéroch a títo všetci, čo s tým behajú. Ono najväčšie šajby ty dostávaš ne vtedy, keď streamuješ cez tie sluchátka, že keď ide ten zvuk. Ale vieš kedy? Keď je v standby móde a ono vlastne stále ti pinguje, že či si nápojený. A vtedy oni merali s týmito zariadeniami, že ty keď vlastne ich máš a nevoláš, ale máš ich v ušiach, to je samovražda. To si normálne zober hlavu do mikrovlnky, dajú na ten najväčší zohrev a to ty dostávaš do hlavy. A to je ešte, mikrovlnka je detský odvar oproti tomu. Takže ja viem, čo to obnáša, len vieš, my sme ľudia pohodlní a ja si fakt neviem predstaviť, ono by nešlo o to, kebyže v tej posilovni hrali normálne veci, ale ja niekedy prídem do tej posilky a pustia tam Britney Spears alebo nejakú takúto srágoru a ja mám chuť sa zabiť. Ešte som nezačal ani cvičiť, takže ja mám tamto rušenie šumu okolitého a pustím si vlastný zvuk. Ale ja cvičím 45 minút. Tomu len toľko viem dodať, že som spomínal, akú mám miestnosť na spanie a v noci, ako náhle láhneme alebo ideme spať, klik, diaľkové ovládanie a sa vypne aj Wi-Fi v dome. Alebo sa vypnú zásuvky aj na ďalší
klik, hej, lebo diaľkový ovládač je vonku a ten vypne celý okruh zásuviek aj v spálni. Takže áno, sú veci cez deň, lebo pracujeme a nevieme všetko eliminovať. Nechcem žiť mnohí sa snažia prírodne žiť, ale ja nedokážem sa odsťahovať do lesa a žiť tam v nejakej kopke. Hej, to ešte nie. Ale zase počúvaj ma, ja ti poviem tak, že stvoriteľ stvoril túto siluetu tak, že ona sa vie postarať o seba. Ty sa vieš zbaviť veci, ty sa vieš zbaviť aj tých magnetických, ale nesmieš to príjmať proste non-stop. Ja mám napríklad tiež Wi-Fi, tak, že sa mi o 10:30 vypne a dovidenia. Ale zase... Takže musíme sa ponáhľať, aby sme stihli dovysielať. Však máme tam toho, vidíš, my sme otvorili takýto freestylovú komunikáciu. Niekedy by sme mohli ináč praviť spolu aj taký stream, že iba, že freestyle, jak ja to volám, a mohli by sme pokecať aj o tých všetkých konšpiračných teóriách, ktoré nás všetkých spájajú. Celkom kľudne, aj o iluminátoch. Môžeme, pretože keď ja som sa prvýkrát začal venovať zdraviu pred tými x desiatkami rokov, tak to som myslel, že nás klamú len v oblasti zdravia, hej. A potom išlo jedno klamstvo za druhým. A keď na tej stránke znanie.sk, čo mnohokrát spomínam sledovateľom, tak je tam jeden článok, ktorý sa volá V čom všetkom nás klamú, alebo keď toto niekomu pošlem, tak to ľudia už si ťukajú na hlavu, že či som už úplne normálny. Ale to proste prichádzalo, hej, kým človek prišiel na to, že aj tu, aj v tom, aj v tom, aj v tom je a aj v tom, no. Ale ono to tak je a ty proste začneš zisťovať, že je to vo všetkom. A to je ten Matrix, ktorý vlastne oni nám vytvorili, aj tá Tartaria vlastne, ak bol zánik tej celej energie a vlastne ako oni chytili a otočili to ľudstvo a ukázali im, že takto budete žiť a oni povedali ďakujeme a idú si po svojom. A ešte tu sú Blesko z vody nám píše, že 25 rokov robím uzemňovanie, či uzemnenie 369, tak lebo ty robíš podľa mňa s bleskozvodmi, ne? Takže uzemňuješ každému barák alebo tak. Takže môže byť. No, lebo tie antény zmenili na bleskozvody, aby to nefungovalo, čo vlastne v Tartarii sme mali schopnosť príjmať energiu z éteru. Ja som ti aj písal, že aj s Honzom Rakom, ktorý bol prednášať teraz na Slovensku, sme sa bavili o tom. Bavili sme sa o Maxwellových rovniciach, pretože... Honza Rak? To je Jan Rak, nie? No, tak Jan je Honza, nie? Ja tak, OK. Ja som... No, dobre, tak Jan Rak, áno. Na Slovensku, po slovensky. Lebo si, ak si podal, hovorím, že kurník, že existuje aj ďalší Honza Rak. Nie. Ako bavili sme sa samozrejme o viacerých veciach, nebudem to tu rozvádzať, lebo to bol súkromný rozhovor, ale to, čo môžem povedať, tak on tiež priznal, že nie, že priznal, ale sám začal niektoré témy, ja som začal niektoré témy a medzi tým bol samozrejme aj spomenutý éter, že on vie, že bol vymazaný z Mendelovej tabuľky, aby sme nevedeli vlastne pracovať s tou energiou. Že to nie je éter, jak to Ayurveda hovorí, že to je jeden zo 4 prvkov ako éter, ale to je ten éter, ktorý bol aj v Mendelovej tabuľke. No poď, hodím ti tam celú prezentáciu, teda nech to je vidno. Kľudne. A poď na to. Kľudne. Ako ja v podstate... som otvoril jeden slajd o Szent-Györgyi Albertovi, pretože on je Maďar. Ja tiež pôvodom, keď som bol malý, som nevedel ináč len maďarsky a obmedzenie veľmi slovenský a babka zase rozprávala so mnou nemecky, mantacky. Takže dnes mi jedna známa vravela, že pozná poslednú manželku Alberta, ktorá ešte dodnes žije a ona hovorila na otázku nejakých reportérov, že ako je možné, že aj v takom veku je ešte veľmi čulá, pekná, vyzerá, má dobrú postavu. Povedala, že vďaka tomu, že užíva denne viac ako 10 gramov C vitamínu. No a Szent-Györgyi Albert vlastne bol ten, ktorý prvýkrát izoloval v roku 1928 s pomarančou
alebo aj z potkaných nadobličiek určité kryštáliky. A on to nazval, že je to nejaká veľmi zvláštna látka. A potom Svirbey, ktorému sa o 3 roky neskôr podarilo zanalýzovať tento prášok, ktorý Szent-Györgyi mal položené niekde v šuflíku. A on povedal, že ide o vitamín C, že to je úžasná látka. A on to vytiahol zo šuflíka po niekoľkých rokoch. Myslíš, toto tu, čo som izoloval pred niekoľkými rokmi? Takže Szent-Györgyi mal laboratórium vtedy v Segede. Aj sa nazýva Seged mestom papriky. A zaujímavé je to, že Szent-Györgyi neznášal papriku, on ju nejedol. Ale zistil, že z tej papriky sa dá extrahovať oveľa viac C vitamínu ako z toho pomaranču alebo citrónu a navyše za oveľa lacnejší peniaz, pretože zdroj tam bol. No a on vlastne aj spolu, jak vidíte dole, jak je napísané, s kolegom potom dostali Nobelovú cenu za izolovanie a za všetky tie objavy v oblasti práve C vitamínu. Aby som sa vrátil k tým nepovoleným rôznym alebo tým brzdám tých iluminátov, ktorí nechcú, aby sa to dostalo na svetlo sveta, tak napríklad na zasadnutí Americkej lekárskej asociácie v roku 1949, bolo to v New Jersey, ktoré bolo venované práve obrne, alebo ako to oni volajú polio. A v panelovej diskusii sa prihlásil ako neoficiálny rečník Frederick Klenner, ktorý vlastne hovoril o tom, že oni už 7 rokov liečia nimi nazývané vírusové infekcie. O vírusoch teraz nebudem rozprávať, lebo o tom myslím, že som rozprával, keď som mal prednášku o germánskej novej medicíne, že čo to je vlastne vírus, alebo ako ho vnímame. A oni za 72 hodín pomocou častých injekčných dávok vitamínu C, ktoré išli na 6 gramov až 20 gramov injekčne za 24 hodín. Áno, on v podstate to v tej panelovej diskusii rozobral, že ak by sme podávali ľuďom takto C-čko, alebo tým deťom, tak žiadne dieťa by nedostalo tú obrnu, by teda neochrnuli tie detičky. No a aká bola odpoveď autorít? No ignorovali ho totálne. A potom v roku 1949, keď sa rozbiehal ten masívny program očkovania, hlavne detí v tom čase ešte, tak on s poľutovaním konštatoval, že niektorí lekári naozaj budú radšej len stáť a pozerať sa, ako pacient zomiera, než aby mu dali tú lacnú látku, s ktorou môžu vyzdravieť. A tak to ide vlastne dodnes, žiaľ. No a Klenner u svojich 3000 prípadov spozoroval, že približne 15% ľudí potrebuje viac vitamínu C, než je bežný priemer. To bolo tiež zaujímavé pozorovanie, lebo my nemôžeme dneska hovoriť o tom, že tak ber 10 gramov alebo ber 20 gramov. To je vždy individuálne podľa toho, kto je aký. Napríklad v tehotenstve aj to dieťa vyžaduje veľmi veľa vitamínu C, pretože C je prekurzorom rastu chrupaviek, kostí, čiže kolagénu, jednoducho povedané. A on hovorí o tom, že ak niekomu budeme podávať dávky, ako je odporúčané nejakých 100 mg alebo 95 mg, že to je katastrofálne málo, že to je vyslovene tragédia. A preto potom ženám v tehotenstve puchnú nohy, majú strie a ďalšie veci. A práve preto ten Klenner odporúčal, lebo si všimol, že keď sa napríklad bere tá kyselina askorbová, čiže tie kryštáliky, s niečím, čo sú polyfenoly, čiže napríklad nejaká ovocná šťava, ja to užívam tak, že si dám k tomu citrón. Som tam ukazoval predtým na jednom obrázku citrónku. My máme v obchode tú citrónku, ktorá je za necelé 3 €, neviem presne za koľko. A je tam vymačkaných 5, 6, 7 citrónov bio, nie je to nijak ani zohriaté, ani nič. Proste je to absolútne, ten citrón má v sebe C vitamín, má to vše. A ja miesto citróna vlastne si k tomu syntetickému C-čku každý deň prilejem trošičku citrónovej šťavy
a nemusím to rozmiešavať v nejakej ovocnej šťave, kde je už veľa cukru, čo nechcem samozrejme, aby som nemal vysokú glukózu ani fruktózu v tele. No a aj Sendür Albert, o ktorom sme rozprávali, aby som sa k nemu vrátil, objavil vlastne posilňujúci účinok tých flavonoidov a lepšie vstrebateľnosť vitamínu C. Tu vidíte zo pár sáčkov, čo my predávame kvázi také rôzne výťažky, ale my predávame aj šťavičky. Hoci kto si čo k tomu môže primiešať. Na tej stránke články.info tam zase máme pridaný jeden článok, ktorý hovorí o tom, že keď si to rozmixujete s paradajkami. Ja nie som veľmi zástanca paradajok, ale je to tam, niektorí ľudia si to robia, ja preto hovorím, keď už si to robíte, tak tie paradajky ošupte, vyberte z toho semiačka a len svoje paradajky, ktoré viete, že sú bio a s tým si to mixujte. Ale je úplne jednoduchšie to s nejakými inými polyfenolmi dať dokopy. Áno. Poznámka, keď už si to robíte, tak si to robte poriadne. Pozri, akú svetožiaru som ti tam dal. Pokračuj. Medicína definovala skorbu ako ochorenie po rokoch, a keď to už nazvali, z výživového nedostatku vitamínu C. Ale, čo je smutné, tie výživové hodnoty boli stanovené na takú úroveň, aby sa nerozvinul skorbut. Čiže tu nejde o to, aby ste prijímali toľko vitamínu, že bude sa ten vitamín môcť realizovať aj na vyliečenie iných problémov, ale len takú dávku nám odporúčila Svetová zdravotnícka organizácia, aby ste nemali skorbut. A toto je na tom celom smutné. Hej. No a opäť sa vrátim k tomu, čo na začiatku s Majkým sme už rozoberali, že to C-čko sa teda nespráva ako nejaký typický vitamín a preto ostatní živočíchovia si ho vedia aj vytvoriť sami, lebo to je nevyhnutná vec pre fungovanie mnohých pochodov v organizme. A tie živočíchy si ho dokážu napríklad z glukózy vysyntetizovať, lebo tie pasúce sa zvieratá samozrejme majú dosť tej vlákniny, tej glukózy, hej, a pomocou enzýmov, a to buď v obličkách, alebo v pečení sa nejakým spôsobom u nich to syntetizuje bez problémov. Oni si to jednoducho vyrobia. Hej, taká koza vyrobí denne 12-14, podľa toho, aká je veľká, gramov C vitamínu a nespasie toľko trávy, že by z toho vedela získať. Hej, to je len plus navyše niečo. Tu vidíte zoznam tých, ktorí si nedokážu vysyntetizovať, aj niektoré netopiere, morčatá, opice, no a človek samozrejme. A tí musia potom toho pásť veľa. Však vidíme niektoré opice, hej, koľko spašu toho ovocia, čiže toho C vitamínu je tam mnoho. A keď morčatám to nedáte, tak vám zahynú. No a keď som na začiatku hovoril, že mám tu vložený nejaký organický vzorec, tak to je presne to, že prečo človek nedokáže syntetizovať, že ktorý gén je vlastne postihnutý, narušený, lebo ako som spomínal, zopakujem, že my ho máme. Dobre, koncept biochemickej individuality uviedol prvýkrát Roger Williams a on povedal, že ľudia sú individuálni a líšia sa dedičnou výbavou, genetickým základom, životným štýlom a aktuálnou situáciou, ktorú prekonávajú. A spotreba jedného človeka môže byť podstatne vyššia ako iného človeka. Preto nemôžeme povedať, že kto koľko gramov vitamínu by mal denne užívať. Ale podľa Tuarského, ktorý zhromaždil, ja som sa z tej knižky veľmi veľa učil, tak on presne popísal, že akým spôsobom si človek môže určiť, že koľko vitamínu C by potreboval. Ale určite je to vždy viac ako 10 gramov, pretože ako aj on píše, do 10 gramov denne je len výživová hodnota, čiže vás to nelieči. Čo ja mám nejakých ľudí, a človekov, ktorí za mnou chodili s nejakými problémami a som im dal užívať viac ako 10 gramov, niekedy viac aj ako 20 gramov C vitamínu, tak až ja sám som bol prekvapený, že za aký krátky čas, aké mnohé veci aj u 70-ročných a starších sa vlastne vyriešili. Keď si pozriete, lebo teraz možno vegáni a ďalší nám budú hovoriť, že ale človek by sa mal stravovať a užívať vlastne ten C vitamín len z prírodných zdrojov,
tak sa pozrite, že aj keby to biopestovanie bolo také, že si to viete napestovať, tak napríklad v čučorietkách na 100 gramov je 13 mg C vitamínu. Čiže aby sme dostali len 130 mg, potrebujete zjesť kilo čučoriedok. A to ešte len 130 mg. Možno v kamu je toho viac, tam dostanete zo 100 gramov až 2,8 mg, čiže to je už celkom obrovský úspech. Ale bežné veci, ktoré my užívame, lebo kamu nie je každý deň však, ale napríklad také šípky, ktoré si máme možnosť nazbierať, tak v 100 gramoch je 426 mg. Čiže keby sme chceli dostať 4 gramy len denne C, tak by sme potrebovali zjesť kilo C každý deň. A tam už je, aj keď vyzerá, že šípky nie sú veľmi sladké, ale tam už je potom dosť glukózy, dosť fruktózy. A keby sme do toho mali zahrnúť jablko, tak to už je kvantum cukru, áno. Takže hovorím, tieto hodnoty, ktoré nastavila Svetová zdravotnícka organizácia len preto, aby sme nedostali skorbut, a aby sme ho nedostali, tak organizmus má vyvinutú určitú obrannú funkciu, obranný mechanizmus. A keď my nemáme prísun C vitamínu každý deň alebo dostatok, áno, a dostáva sa pod tú základnú hladinu, ktorá je nevyhnutná na to, aby nejaký oxidačný stres sa zvládal a podobné veci, tak obličky sú schopné prepnúť do tej druhej fázy a vstrebávajú vitamín C späť. Čiže keď vám povie nejaký lekár, lebo poznáme takého lekára však, ktorý má veľa videí na YouTube a aj počas covidu dosť silne išiel proti týmto pandemickým opatreniam, ale napriek tomu vám povie, že neužívajte syntetický vitamín, lebo to je len drahý moč. A ja poviem k tomu, že odídete večer do reštaurácie, dáte si s manželkou nejaký obed a nejaké 2 deci červeného a máte oveľa drahší moč, čo ste za to vyplatili, ako za nejakú kyselinu askorbovú, ktorú prijímate. Takže na to sa nespoliehajte a tam sú dosť zložité mechanizmy, ešte si môžeme o tom potom povedať, že akým spôsobom a koľko a kedy je to už vylučované, a keď už nameriame, že v moči sa vylučuje C vitamín, to znamená, že áno, už sme ho nevedeli využiť. A u niekoho je to možno 5 gramov, keď si dá, u niekoho 3 gramy a už sa vylučuje, a niekto si dá gram a už sa bude vylučovať, lebo toho má momentálne dosť, nepotrebuje viac. Ale o hodinu možno už toho nebude mať dosť. Takže to sa nedá jednoznačne povedať. Ale ak budeme mať deficit C dlhodobo, ako tu mám napísané, že u niekoho je to 5, u niekoho až 40 dní a ani tak si nebude doplňovať, dostane skorbut. Preto rôzni moreplavci v rôznej fáze dostávali tie problémy. Samozrejme, vždy tu hovoríme o kyseline askorbovej, ale môžeme hovoriť o askorbáte, čo je nejaká už spojitosť, myslím si, že zo sodabikarbonov je tam pomer, ale nepamätám si presne 1:2 alebo 1:2,5. Teoreticky si to viete aj doma namiešať, ale ja hovorím, že je to zbytočné, pretože kyselina askorbová je pekne rozpustná vo vode a ten askorbát už tam robí určité spomalené reakcie a na toto nemáme vypracované protokoly, že akým spôsobom to užívať. Ale keď si to takto máme zhrnúť, tak vitamín C je základnou živinou v metabolizme nás stavovcov, nedostatok spôsobuje skorbut. Ďalší bod. Podieľa sa na raste a oprave tkaniva. O kolagéne sme sa už rozprávali, že vlastne je to prekurzorom, kofaktorom. A preto pri srdcovo-cievnych ochoreniach užívaním C vitamínu sa riešia mnohé veci. V mnohých tých enzymatických reakciách vstupuje C vitamín. Katalizuje napríklad meď, ktorá je veľmi dôležitá. A spomínal som, že C vitamín vstupuje ako antioxidant v mnohých procesoch a to je preto, že on má 2 voľné elektróny a funguje ako veľmi silný antioxidant, ktorý vlastne blokuje poškodenie spôsobené tými voľnými radikálmi. A tak by sme mohli ísť rád za radom, že niekto má artritídu a začne dlhodobo užívať zvýšené dávky C vitamínu a sa toho pekne zbaví. Alebo pri popáleninách sa zistilo, pri strese je to úplne normálne.
budem hovoriť aj o fajčení, že okolko viac C-čka spotrebuje ten, ktorý fajčí. Hej, to je všetko preto, lebo sa dostávajú do tela nejaké voľné radikály vo väčšej miere ako u človeka, ktorý žije zdravo, jak sme sa bavili s Majkym na začiatku tých karnivoristov. Ale sú výsledky a výskumy na tom, že keď niekoho aj uštipol taký had, ktorý má smrteľný jed, tak intravenózne sa podávalo C-čko a tých ľudí zachránili a nemuseli brať iné veci. Takže ja vždy pri každej otrave, keď niekto vypije viac alkoholu, pri diabete, pri infekcii, pri chrípke, pri rôznych otravách, tehotenstve, každému odporúčam, ja odporúčam, aby to on užíval, ale ja v jeho prípade by som určite užíval vyššie dávky C vitamínu. To, čo ľudia poznajú a čo je také najznámejšie, je vplyv na ten imunitný systém, aj keď tá vedecká odbornosť trošičku ináč vysvetľuje imunitu. Hej, mali sme to popísané aj v tých rozprávkach Byl raz jeden život a podobne. Ale do toho nebudem zachádzať, lebo myslím, že to som rozoberal v prednáškach, to si dohľadáte u Majkyho v tej platenej sekcii, kde vysvetľujem biologickú medicínu, čiže germánsku novú medicínu. A mnohí ľudia to chápu tak, že tá fagocytóza, tvorba protilátok, interferónov, pevnosť kapilára, očistné úlohy, pečenie, obličiek a tak ďalej patrí do tej imunity. Už úplne jedno, ako to vieme do detailu, či to vieme alebo nevieme pochopiť a rozobrať aj z pohľadu tej novej medicíny, ale v každom prípade to bude mať vplyv na to, aby ja som bol odolnejší, silnejší, výkonnejší, aby som nechorľavel a podobne. Aj to preventívne užívanie toho C vitamínu, nie len liečba, keď už hasíme ten požiar, že je niečo zlé. Baktérie, ak sa chcú množiť, likvidujú ten interferón a nad obličky pri dostatočnom množstve C vitamínu produkujú ten interferón, čiže takým spôsobom tiež ideme proti niečomu, čo v organizme sa možno premnožilo a je nežiaduce. Koľko stojí taký umelý interferón? Majky, ty vieš, ja som myslím, neviem, či aj dneska to toľko stojí, ale viem, že ľuďom niekedy podávajú interferón, je to len nadpredpis, a jedna dávka stojí, myslím, 750 €. Nie je to ešte tak veľa ako chemoterapia, ktorá vás zároveň aj zabije a stojí niekoľko desiatok tisíc eur. A jednoduchšie prijať megadávky C vitamínu, pretože v mieste nejakej infekcie, lebo toto je výnimka z pohľadu germánskej novej medicíny, keď hovoríme o premnožení mikroorganizmov preto, lebo sme sa porezali, zranili a tak ďalej. A vzniká tam nejaká infekcia vo vnútornom prostredí, kde by sa mikroorganizmy nemali premnožovať. Lebo mikroorganizmy sa vždy premnožujú len vo vonkajšom prostredí a my vonkajším prostredím nenazývame len pokožku, oči, ústa, ale aj celý tráviaci trakt, užijem pošvu, aj maternicu a tak ďalej. Hej, toto všetko je vonkajšie prostredie, ešte aj močovody. Takže keď aj vo vnútornom prostredí sa niečo premnoží, tak treba dať megadávky a keď tam už je ťažká záchrana, samozrejme intravenózne a dosť často. Vitamín C je potrebný aj pre plnú aktivitu mnohých hormónov, ako je oxytocín, vazopresín a ďalšie, ktoré tu mám popísané, ale čo je dôležité, aj pre inzulín. Hej. Samozrejme spolupracuje s mnohými enzymami a spolupracuje a podieľa sa hlavne na syntéze a regulácii hormónov, napríklad štítnej žľazy. Je prekurzorom tyrozínu. Mnohí nevedia a keď sa prídu sťažovať s nejakým problémom a ja im na to nasadím ako vysoké dávky C vitamínu a oni mi povedia, aj štítna žľaza sa mi dala do poriadku. No samozrejme, že sa dala do poriadku, lebo to s tým súvisí. Predstavte si, ako keby to bolo nejaké také správne, vhodné mazivo v tom našom biochemickom tele, v tom našom biorobotovi, kde žije naša dušička, ktorá samozrejme ovplyvňuje, tak jak sme si povedali vtedy v tej biologickej germánskej novej medicíne, že akým spôsobom myšlienky ovplyvňujú tie choroby, ale toho biorobota musíme tiež udržiavať v chode. Áno, Majky? Ty si hovoril, že je prekurzorom tyrosínu, áno? Tak vlastne tyrosín ja tiež užívam ináč, lebo to je v podstate aminokyselina a on vlastne ti stimuluje dopamín, hej, a melanín. Čiže on ťa normálne namotivuje. Takže kto nepozná tyrosín a máš niekedy taký deň, že pod psa,
Hej, že vonku prší a tak. 2 kapsulky tyrosínu. A krásny život. Ako nehovorím, že budeš nejaký nabudený alebo niečo, ale úplne sa ináč začneš pozerať na veci. Hej, takú motiváciu dostaneš aj proste, keď sa ti nechce. Ale zase tiež dlhodobého nejakého hľadiska užívania nejsú tam nejaké vedlejšie účinky a tak, ale keď chcete, aby to šlapalo, tak to používajte vtedy, keď to je treba. Tak to je iba mojich 5 centov k tomu tyrozínu. A teraz, keď na to pozerám, tak to užívam. No. Ale iné. Som sa pozeral na náš obchod, lebo poviem ti pravdu, že ja mám vedľa seba postavených toľko flaštičiek a rôznych práškov, že keď niekto príde a ja mu otvorím skrinku, v ktorej mám a z ktorých si miešam a čo užívam, tak to ani neviem. Ale teraz, keď som si ho na našom obchode, lebo ho predávame, pozrel, tak áno, používam ho ako nakopávač a dneska som si ho dal tiež. Nepoužívam ho každý deň, ale keď viem, že by mi trošičku lepšie mazalo Tak, presne tak. v tej hlave, tak som si ho pár hodín pred vysielaním akože dal. Áno, aj s karnozínom, aj s nikotylamidom. Ty hovoríš, že máš takto, kebyže si videl môj sklípek, jak ja to volám, tak ja tam mám fakt všetko. Ja mám každú aminokyselinu zvlášť, ja mám ornitín, všetko mám, každú jednu a podľa toho, čo potrebujem, tak si to nastavím a vtedy to funguje, lebo tá dávka je tak vysoká, že to človek pocíti, že to má ten výsledok. Ale ako náhle to dáva, že každý deň, aj to som skúšal. Hej, ja som skúšal všeličo. Ale keď to dávaš si vlastne každý deň, tak necítiš už vôbec žiadny efekt. Hej, sa to stane akože placebo. Čiže... No, lebo ti zlenivie ten orgán. No? To je presne to isté aj so štítnou žľazou, lebo tyreotropný hormón je ten, ktorý meria obsah tyrozínu v danej bunke. A keď on pomeria a príde samozrejme signál do štítnej žľazy, že jeho málo, tak tvor viac. Tak zdravá štítna žľaza ten tyrozín bude tvoriť toľko, aby vlastne v tej danej bunke všetko fungovalo tak, ako má. Profesor Turianica, od ktorého som sa ja veľa učil, on vždy hovoril, že ten jód je určitým dirigentom v tej každej bunke, lebo keď my máme dostatok jódu a máme zdravú štítnu žľazu s dostatočnou energetickou výbavou, tak on dokáže z toho aj anorganického jódu, ktorý príjmeme do tela, odštiepiť a priviazať na neho ten tyreotropný hormón. Hej, a vytvorí sa ten tyrozín a už ide späť do bunky a funguje tam všetko ako hodinky. Ale keď je narušená štítna žľaza a je problém, tak to tam nefunguje tak, ako má. Hej, preto ja ten tyrozín neberem často, len občas, ale dneska hovorím, C-vitamín berem skoro každý deň. A niekedy, keď idem preč na celý deň, si dám len 3 gramy, niekedy si urobím tak, že 10-20 gramov nasypem do flaštičky, s vodou, to rozmiešam, samozrejme aj horčík, lebo máme taký horčík s fajnou príchuťou a dobre sa to pije, dám tam troška aj draslíka, aj troška soli, hej, aby boli vyvážené všetky tie potrebné základné minerály, sodík, draslík, horčík, vápnik. No a toto tak každú hodinu si z toho tak dám za glk, také pol deci. A aj manželka si dá, keď ideme niekde. A niekedy to zabudnem, ja to neriešim. Ale jedna vec je pravda, že keď ty budeš užívať napríklad 20 gramov C vitamínu denne a na druhý deň zastaneš absolútne, tak úplne spadneš dole energeticky, pretože jednak ten tyrozín, jednak všetky tie ďalšie veci nebudú fungovať tak, ako organizmus si privykol na to a trošičku tak zlenivel. Ale musíš postupne potom ísť dole a vtedy nie je žiadny problém. Aspoň ja som si to tak všimol a aj Tuársky v knižke to tak písal. Takže toto áno. A keď už som spomenul ten vápnik, tak presne C vitamín sa podieľa aj na metabolizme toho celého. Čiže on zodpovedá za pevnosť zubov a kostí. A keď niekomu už pri umývaní zubov, keď si šucháte tie zuby s kefkou, ja vtedy viem, že mám málo C-čka, keď už si riadne šuchám a plúvnem a je krvavé. Tak viem, že už som zanedbal to C-čko a zvýšim tú dávku na vyše 10 gramov denne na druhý deň a hneď na druhý deň mi prestane krvácať. Je to veľmi zaujímavé. Počúvaj ma, ale ty hovoríš, že ti klesne tá energia, hej, že keď prestaneš užívať vitamín C. Napríklad ja vitamín C neužívam, málo kedy, hej, fakt, že to je že mesiac. A Dčko užívam v zime väčšinou, lebo však Dčka je málo. Takže to mi chceš povedať, že ja keď si dám vitamín C, tak budem mať ešte viacej energie?
No určite, keď si nabehne, no nie, že si ho dáš jednorázovo, No ne, teraz... ale keď na ňo nabehneš a začneš ho užívať a budeš cítiť ten rozdiel oproti tomu, ako keď si ho neužíval, podľa toho, akú dávku veľkú si dáš, hej. A len si ju nedaj naraz, lebo keď si dáš 10 gramov naraz, tak sa zoserieš úplne, hej. Preto sú tam nastavené určité protokoly, ako sa to robí. Keď nebudem mať na to prezentáciu, nakoniec to poviem. Dobre, ale myslím si, že som to tam niekde zahrnul, lebo to je dosť dôležité. Takže nebudem o tom teraz rozprávať, ale keď prídeme na ten slajd. OK, ja som chcel len kvôli tomu, že kebyže náhodou, však teraz, keď mám toľko energie, tak keď si dám vitamín C, však to budem škrábať omietky po strope. A ešte keby si dal tú náplasť. No, tak nič, tak proste zavoláte mi a Majky 24 hodín. Za kompom. Strihám, nemôžem, po týždni. No neviem si to presať. Vyskúšam, lebo mám C-čko, žena moja užíva C-čko, ona nosí aj nejaké z lekárne, akože také tie kvalitnejšie. Len neužívaj tie šumivé a tieto, lebo to je katastrofa. Pozri sa, čo v tom je. Lebo ad jedna zbytočne ľudia zaplatia, keď si kúpia niečo, čo je tabletka. To je nič. Ten prášok je úplne najlacnejší. My sme hľadali dlho dodávateľa a od 2 dodávateľov bereme práškovú kyselinu askorbovú a sme obidvoch dopytovali, že či sa to nevyrába z geneticky modifikovanej kukurice. A obidvaja nám odpísali, že nie. Dokonca aj poslali ten list. Ja vieš, čo si dávam jediné z takých, to není vlastne ani chutné, málo komu to chutí, je to kúpiť skoro na každej pumpe, lebo keď idem, tak sa mi nechce kupovať si nejakú srágoru tam, tak si zoberiem a to sú tie izodrinky. Vieš, oni sú nabité vitamínom B, neviem, či si to niekedy mal a tam sú aj tie soli. Ten drink je taký normálny, že keď to piješ, tak je slávny. Nie, lebo tam je buď sukralóza, alebo aspartám. Je tam nejaké takéto dochucovadlo. Mňa to musí obchádzať na 100 metrov. Jasné. Tak ja sem tam znesem, takže... Ako znesie to každý, ale jednoducho to nie len, že u mňa, to v našom obchode nesmie vstúpiť. No, jasné, ja len hovorím o tom, že ono je úplne iné, keď to piješ každý deň niekoľkokrát za deň a tak. A to je pre mňa jak cukrovinka nejakú, že si dám proste. Však s planiatom. Ja musím furt jeho prezvisko povedať s takýmto prízvukom. Ja som mu hovoril tiež, že proste ja mám rád, ja si vyhodím z kopytka, že idem spáchať nejakú takú rituálne obžerstvo do cukrárne alebo tak, že si dám nejaké tieto. Ale tak si spáchaj, choď na nejaký raukoláčik. To mi nechutí. Nie? Ne. Poď si, pána, ja keby som nebol takým akože zástancom, keď manželka dačo urobí, presne taký nepečený koláčik, alebo aj pečený, že tam dá veľa horkej čokolády, mascarpone a neviem čo, alebo to urobí z múky zo zemných mandlí. My sme normálne prestali predávať múku zo zemných mandlí, čo sú prirodzene sladké. To nie sú mandle, to je niečo iné, to je sladučké. A ešte Maďari mi hovorili, ako to vyrábajú, ako poslali mi 1 000 000 vzoriek všelijakých. Ale nič sa nám nepredávalo napriek tomu, že ja som pridal na tie články.info tam o tých zemných mandlách dosť veľa recepty, všelijaké videorecepty. No nepredávalo sa, tak sme to prestali predávať. Hej, lebo... Počúvaj ma, ale mám takú zákernú otázku. Ale to otázku. nevadilo, vždy to ostane po záruke pre mňa a potom manželka mi z toho napečie. Keď dojdem k vám, tak mi napečete, dáte okoštúvať, ale dám ti takú zákernú otázku. Kebyže si mohol vybrať, hej, že máš teraz ráv koláčik a máš naloženú láskonku, čo je urobené ten vrch z toho vajíčka, taký úplne tenučký a v tom úplne orieškový krém. No nedáš si? Ako ja nemám ten mlsný jazyček, ja som sa to naučil pred rokmi od Planetu toto slovíčko, hej, že kto bude rozhodovať o mne, mlsný jazyček alebo moja vôľa, a nedávam si zákusky za plech, ale len za kúsok. Takže... Ja si dávam, keď tam idem, ja si dám jednu láskonku a ja mám pocit, že som zjedol 3 stejky. Hej, akože to je také síce, ale to je taká láskonka, ktorú ti garantujem, kebyže si ju ochutnal, tak rávkoláčik ti chutiť až tak moc nebude. ale preto ja hovorím, ale to je vyslovene, ja tých láskoniek zjem za rok 3. Hej, akože to sa bavíme v takýchto číslach, že to není niečo, že čo ja by som chodil akože masakrúvať, ale... Pozri, ja tiež nehovorím, že neporuším. Včera mala napríklad zamestnankyňa narodeniny
a priniesla škvárky a škvárkové pogáče. Tak ja som všetky škvárky zošrotoval a k tomu som si dal jeden pogáčik s nejakou pomazánkou, ktorú oni urobili. Ja viem, že to nebola nejaká kúpená aj z nejakého tohoto rastlinného masla a podobnej tejto. Takže nehovorím, že sa nestane. Ale čo som ti hovoril, že cez víkend som bol u susedov a on je vinár a povedal, že no a ešte sme neochutnali tohtoročnú úrodu. No tak sme otvorili fľašku a manželka hovorí, že lebo som si dal aj tú kávičku, ja som priniesol so sebou, lebo ja si robím ten Nutribullet coffee. Hej. Si dávam MCTčko, legičko, či neviem, jak sa to volá. Hej. No a pomixujem to presne. Len ja tam dávam aj čidrink, o ktorom som rozprával minule. Keď mám úplne v poriadku črevo, tak si dám aj troška kakauka, lebo mi to chutí. A dávam si tam samozrejme na elimináciu kávy alebo tých nezdravých zložiek kávy si tam dávam škoricu, ale ceylonskú a kardamom. No a takto si tam dám viac tých zložiek, ja si to pomixujem a ja som vo flaštičke si to zobral, buď si tam dám med, alebo niekedy si dám niečo iné na prisladenie, väčšinou stéviu alebo podobne. No a ja som pomixoval základ a hovorím, no a ešte mi do toho urobte nejakú slabšiu kávu. A to sme si dali a za tým sme ochutnávali to vínečko. No a manželka hovorí, že jeho kamarátová, že či si nedám puding. Veľmi rád by som dal, lebo ja všetko, čo je mokrý koláč, ja zbožňujem, ale nedám si ho, lebo viem, čo v tom je, v tých obyčajných pudingoch, ktoré sa vyrobí. Keby urobila puding moja manželka, tak viem, čo tam je a si ho dám. Ale ona hovorí, a čo vám môžem dať? Hovorím, slaninu. Tak ona hneď vybrala rožky, rožky odlož späť. A iba čistú slaninku. A tú slaninku nestihala krájať. My sme k tej fľaške zjedli celú takú veľkú slaninu. Takže áno, keď si mám z čoho vybrať a nezomieram hladom, tak si vyberiem radšej takúto mäsovú a tučnú stravu. Jasne, to preferujem aj ja. Ja som chcel len povedať to, že proste sme všetci pôžitkári a jak ja stále budem hovoriť, že my niekedy bereme moc vážne to, čo nám Boh stvoril pre zábavu, tak niekedy si musíme užiť aj to dobré. Hej? Pokiaľ to nemá na nás nejaký negatívny vplyv, hej? Lebo to človek cíti, akoby, že dám 4-5 laskoniek alebo ich jem každý deň, tak cítim, som unavený, letargický a tak ďalej. Hej? Ale... No ja keď preženiem niečo aj s prírodnou sladkosťou, hej, že to úplne z prírody, že veľa ovocia nezačne krútiť nos. Ja normálne cítim, že aha, tu dá čo nedobré a musím sa heltnúť, aby náhodou neprepuklo niečo, čo iní volajú nejaká víroza, alebo chrípka, alebo somarina iná. Ja začínam byť unavený. Proste keď moc chalujem veľa cukrov, tak začínam proste byť jak omamený. Vieš, ja som vždycky taký... A to je také, že normálne, že sa cíti, že jak ledva ťaháš nohy za sebou, alebo jak by som to povedal. Ale to príde až tak na druhý deň, lebo momentálne ťa to nakopne, lebo vyletí ti glukóza v krvi. Hej, ono už hneď, ak to začne klesať, tak to cítiš. Áno. A keď máš niečo rapidné, tie rýchle cukry, čo sú vlastne tieto všetky sladkosti, čo chodíme do cukrárne, sem tam, ale to je fakt, že hovorím, že takú laskonku ja si dám 3-krát za rok. Idem s deckami, vieš, že sa tam ideme sundať a ja si dám túto paradičku, ale hneď to cítim potom, že večer ja som oveľa, a tam si dáš ešte kávu, všetko a to iba a potom to všetko ide dole, takže večer už ideš spať aj o 9:00. Vieš. Takže, ale užijem si to, zase hovorím, že nejsom taký úplne, že násilnícky na sám seba. No poď, hodím ťa späť, stihneme to? Čo? Múdro. Peter, ďakujem ti za perfektnú prednášku. Určite urobíme aj na tie ďalšie vitamíny, určite aj na to včeličkovanie, to by som bol veľmi rád. Takže ďakujem ti za tvoj čas. Vyznáš sa vo veľa veciach, čo sa mi veľmi páči. Zdravia, Peter. Ahojte, zdravia.